No jasné, celebrity a reklama. To je spojenie staré snáď ako marketing sám. Ale čo sa stane, keď sa nesnažíte predať nejaký parfum alebo hodinky, ale dušu celého mesta? Vidíme to fakt všade však. Herci s drahými hodinkami, športovci v nablískaných autách, speváčky, čo nám predstavujú ten najnovší parfum. Je to proste klasika. Stratégia, ktorá je overená rokmi a hlavne funguje. Známa tvár, hlas, ktorému veríme a taký jednoduchý sľub. To je celé. A funguje to. Naozaj dokonale. No a prečo? Je to v podstate celé o psychológii. Tie dobré pocity, ktoré máme k našej obľúbenej hviezde, si tak nejak podvedome prenesieme aj na ten produkt. Lenže ako sa dá takto predať celé mesto? Tu už zrazu nie je len o vôni alebo o výkone motora, že? Tu už ide o niečo viac. O zážitky, o atmosféru. Vlastne o samotnú dušu toho miesta. No a presne takejto výzvy sa chytilo jedno slovenské mesto. A ich plán? Ten bol teda poriadne odvážny. Poďme sa na to pozrieť. Takže sme v Košiciach a toto je kampaň #Divoké. Ten názov je mimochodom úplne geniálny. Spája miestny slang, divo, čo je niečo ako super alebo divoké, so skratkou mesta KE. A cieľ? Ten bol jasný a dosť ambiciózny, dostať do metropoly východu mladých ľudí. A to z celého Slovenska. A ako na to išli? No, stavili na tú osvedčenú klasiku. Na známe tváre. Ale pozor, vybrali si dvojicu, ktorá snáď ani nemohla byť rozdielnejšia. Máme tu 36-ročného Saifu, známeho moderátora, ktorého pozná si každý, a proti nemu, alebo teda vedľa neho, 19-ročného youtubera, Exploiteda, ktorý bol v tom čase totálnym idolom tínedžerov. Takže tá stratégia bola vlastne úplne jasná, však pokryť čo najväčšiu časť mladého publika. Toto však nebol len nejaký výstrel na slepo. Vôbec nie. Za týmto výberom sa totiž skrýva čistá marketingová veda. Tak sa poďme pozrieť z toho, čo urobili, na to, prečo im to tak dobre zafungovalo. Takže otázka znie, čo vlastne robí tvár kampane tou naozaj dokonalou? Prečo padla voľba práve na týchto dvoch? No, odpoveď sa skrýva v niečom, čomu sa hovorí model prenosu významu. Viem, znie to strašne zložito, ale v skutočnosti je to úplne jednoduché. Predstavte si, že všetko, čo tú celebritu definuje, jej osobnosť, štýl, to, ako žije, sa tak akoby preleje na ten produkt, ktorý propaguje. A ten produkt zrazu dostane úplne nový význam, novú dušu. A aby to fungovalo, potrebujeme ešte jednu kľúčovú prísadu. Hovorí sa jej hypotéza zhody. A tá v podstate len hovorí, že kampaň je najsilnejšia vtedy, keď sa imidž celebrity a tej značky k sebe proste hodia. Keď to do seba zapadne. Musí tam byť, ako sa hovorí, ten správny vibe. Dobre, teóriu máme. Poďme sa teraz pozrieť, ako sa toto všetko spája v praxi. Pretože jedna vec je marketingová príručka a druhá vec je skutočný človek. Takže plán je jasný. Ale kto je vlastne ten človek, ktorý sa skrýva za tou mediálnou persónou? Poďme sa ponoriť trochu hlbšie do sveta Mateja Saifu Cifry. V jednom rozhovore totiž Saifa odhalil niečo, čo mnohých prekvapilo. Povedal doslova toto. Doma som starý, mrzutý dedo, je to istý druh performance, potom, keď človek príde do tichého, intímneho priestoru, tak vypne. A toto je ten prvý moment, kedy nahliadneme za oponu. Ale on išiel ešte ďalej, ešte hlbšie priznal, ako veľmi ho zmenilo otcovstvo. Citujem, oveľa viac som citliviel. Oveľa ľahšie sa pri niečom rozplačem. Keď vidím tie deti, normálne sa mi zarosia oči. A potom prišiel ten moment, ktorý to celé asi vystihuje najlepšie. Ten moment, ktorý odhaluje úplne všetko. Rozprával o chvíli so svojou dcérou, ako ju držal za ruku a povedal jej, jedného dňa ťa takto za ruku poviede frajer. A hneď na to dodal, a pozeral som sa už do dievčenských očí, wow. A presne v tejto chvíli vtipný moderátor a zraniteľný otec boli zrazu jedna a tá istá osoba. A presne tu ten kontrast vidíme, čierne na bielom. Na jednej strane je značka Saifa, ten sebavedomý, vtipný a pohotový zabavač, a na druhej Maťo Cifra, otec. Ten tichý, citlivý a áno, aj zraniteľný rodič. Sú to vlastne dve tváre jednej a tej istej osobnosti. No dobre, takže ako presne sa táto surová, osobná autentickosť premení na tú najsilnejšiu marketingovú zbraň? Funguje to zhruba v 4 krokoch. Pozrime sa na to. Najprv je tu tá persona, značka Saifa, známa mediálna postava.
Potom je tu ten človek, Maťo Cifra, ktorý cez vlogy ukazuje svoj reálny zraniteľný život. Tretí krok je ten kľúčový prenos. Ľudia sa napoja na túto autentickosť, na tú radosť, na tie chyby, na všetky tie úzkosti otcovstva. A výsledok? Výsledkom je, že ten význam, ktorý sa prenesie na Košice, nie je len, že sú cool, ale že sú skutočné, ľudské a blízke každému z nás. Fajn, ale tá najdôležitejšia otázka je, fungovalo to aj v reálnom svete? Preklopila sa táto celá stratégia postavená na autenticite aj do nejakých skutočných výsledkov? Odpoveď je v číslach. A tie hovoria úplne jasne. V tom roku, keď Košite spustili túto kampaň, počet prenocovaní v meste vyskočil o neuveriteľných 21% oproti predošlému roku. To je obrovský skok. A potvrdil to aj akademický svet. Záver magisterskej práce, ktorá sa presne na tento prípad pozrela, bol úplne jednoznačný. Výber celebrity má priamy a naozaj významný vplyv na to, ako verejnosť vníma celú destináciu. Jednoducho, tá hypotéza sa potvrdila na 100%. A tak nám tu na záver zostáva jedna veľká otázka na zamyslenie. V tejto dobe influencerov, kedy sa z človeka stáva značka, čo si vlastne naozaj kupujeme? Ten produkt? Ten imidž? Alebo si kupujeme len kúsok tej obyčajnej ľudskej autenticity, po ktorej zdá sa, všetci tak veľmi túžime?